Dobrý deň. V ďalšom tipe si povieme, prečo je dôležité vytvárať si zároveň značku, alebo tzv. Brand, počas robenia vašich videotipov. Ako to môžete spraviť? Celkom jednoducho. Nezabudnite priamo o videu, aj teda o videu, ktoré máte buď na YouTube, alebo kdekoľvek inde, to môže byť aj na inom videoserveri, vždy mať vo vašom videu linku, čiže buď vo vašom videu, alebo teda pod vašim videom, alebo mať malé logo, ktoré bude vždy len vo vašich videách. A samozrejme k nemu potom nejakú linku. Čiže vytvárate si určitú vlastnú značku. Potom samozrejme môžete použiť aj ďalšiu vec, že vaše videá budú robené konkrétnym spôsobom, ktorý bude rovnaký v každom videu, čiže budú mať aj istý rovnaký dizajn. A samozrejme, ak teda sa rozhodnete pre YouTube, tak vy môžete na YouTube celý ten kanál alebo YouTube channel nadizajnovať podľa vašich potrieb. To znamená, že môže mať nejaké zafarbenie, môže mať niekde nejaké obrázky. Takže takto si vytvárate zároveň značku alebo tzv. Brand, ktorá by mala teda byť podobná aj na vašej web stránke alebo na vašom blogu a tým pádom máte všetky veci pekne zjednotené, majú jednotný vzhľad. Takže pamätajte, v každom videu by ste mali mať nejakú formu kontaktných údajov a teda vytvárate zároveň brand. Takže bude to linka vo videu, pod videom, alebo je to logo s nejakým telefónnym číslom, napríklad to telefónne číslo môže byť aj dole. A samozrejme priamo vo videu, na YouTube teda, už je taká možnosť, že môžete pridať viacero takých chlievikov, ktoré budú priamo na tom videu. To znamená, že vy to nemusíte nahrávať, vy to urobíte priamo v YouTubeovom konte. Takže toľko stručne teda k vytváraniu brandu a k tomu, že prečo je dobré v každom vašom videu pamätať na tieto veci.